Matúš Šutaj Eštok dnes vymenoval nového riaditeľa nemocnice svätého Michala aj nového prezidenta Policajného zboru Slovenskej republiky. Takto sa vyjadril sám minister na svojom facebookovom účte. Som nesmierne rád, že pán doktor Ladislav Kužela prijal ponuku postaviť sa na čelo nemocnice svätého Michala. Po marazme a chaose, ktorý tu vládol za bývalého vedenia Branislava Deleja, nominanta vtedajšieho ministra vnútra Mikulca, je to veľká zmena, ktorú, verím, ocenia zamestnanci aj pacienti. Verejnosť si určite spomína na množstvo kauz, ktoré súviseli s exministrom z Oľano a nemocnicou svätého Michala. Absolútna neprofesionalita a neznalosť prostredia sa bohužiaľ podpísala aj na odchode 15 odborníkov z nemocnice, čo ma mrzí asi najviac. Verím, že nový riaditeľ, pán Ladislav Kužela, začne s dynamickým rozvojom nemocnice, ktorá sa radí medzi najšpičkovejšie, ktoré na Slovensku máme. Tento uznávaný odborník v oblasti gastroenterológie, autor mnohých odborných publikácií, dlhé roky pôsobil ako šéf Národného ústavu detských chorôb. Odtiaľ ho však z dodnes nevysvetliteľných dôvodov odvolal vtedajší minister zdravotníctva Marek Krajčí z Oľano. Ako mnohí iste viete, namiesto neho nastúpil vtedy vyštudovaný lesník. Som preto rád, že do pozície riaditeľa nemocnice svätého Michala nastupuje skutočný a dlhoročný odborník a nie politický nominant Igora Matoviča. Veľkým prínosom je aj to, že doktor Kužela je zároveň dekanom lekárskej fakulty na Slovenskej zdravotníckej univerzite, čo umožní lepšie prepojenie a urýchlenie procesov medzi oboma inštitúciami. Zároveň som dnes vymenoval do stálej funkcie prezidenta Policajného zboru Slovenskej republiky plukovníka Ľubomíra Soláka, ktorý sa už naplno venuje svojej práci. Som presvedčený, že plukovník Solák bude stáť vždy na strane spravodlivosti a bude dôležitým partnerom pre radových policajtov. Obom pánom srdečne gratulujem a želám im veľa úspechov v nových pozíciách.